Ak hľadáte trojizbový byt v Povazkej Bystrici, vo výbornej lokalite s veľkou výmerou, práve ste ho našli, tak poďte sa pozrieť, či toto je ten byt, kvôli ktorému prestanete hľadať. Ako môžete vidieť, byt je rozsiahlo zrekonštruovaný vo výbornom udržiavanom stave. A hneď pri vstupe sa tu cítite ako doma. Rada by som vašu pozornosť upriamila na túto krásnu veľkú presklenú lóžiu. Pozrite sa sami. Ak vás ponuka zaujala, tak ma neváhajte kontaktovať a dohodneme si spoločne obhliadku. Moje meno je Ivana Remšíková a som z realitnej spoločnosti Prius.